Čaute. Našiel som nejaký, neviem čo, išiel som okolo, tak som zbadal. Mal som pri sebe všetko, tak to idem pozrieť, ale je to riadne zarastené niečo. Možno to bude len ruina, neviem, ale ako preskúmať to, je to dom. Takto v takomto chrapaždíne, tu je taká haraburda, to tam behnem potom. Ale chcem pre tento brutálne zarastený dom, že čo je to zač. Či to bude stať za to, alebo to bude iba nejaká hlúposť, že tu je to rastené všetko. Je to také, aj bolo to robené, aj sa to možno bývalo, aj to nebolo robené, neviem. To ešte len tehly, strecha tam bola, vyzerá, že tu žilo, vidím tam nejaké haraburdy. To bola asi taká, viem, garáž alebo čo. To je prázdne úplne, to je haraburda. Oj, tu je drôt, ktorý ma napadol. To hračky. Takže akože je tu čo to, ale rozpadnuté brutálne. Ty kokos, extrém. Okno nič, vypadlo. Tuto džíra. No, takýto tu je brajgeľ. Ako to tu bolo riešený tento dom, tak neviem. Takže ty vole, tu je brajgeľ. To bol čo, sklad z čoho, alebo čo? Snažím sa nenadať na takéto ruiny. Väčšinou už poslednú dobu, ale to ma zaujalo svojím miestom a tým, jak to vyzerá. To sa tu aj žilo, aj bolo to ešte nedokončené, mám taký dojem. Také to divné celé. Ty vole, to prajde, Mária svatá. Tu bol, neviem, či vchod. Tu je totálne rozpadnutý, to bola izba nakedy, ale spadal vrch. Aj tam, ty vole, tu človek sa až bojí behať. Tu bolo dáka, neviem, tiež dáka kutica. Je to úplne spadnuté všetko, dvere sú ahahode. A tu na ani nejdem, tam je celý ten plafón zrútený totálne. Také divné schody. Idem behnúť po nich. Elektrospotrebič, okna do Korán. Tu je čo? Počkaj, zase ešte vyššie, tam pôjdem potom, najprv prejdem toto. Čo tu? Také zvuky. No a tu sme na ďalšom patre. Ty vole. Tomu sa povie brutál. Ty koko, hľadte na to. To je riadne rozpadnuté. Tu rôzne veci sú, ale nič z toho. A tu je to prepadnuté. Bola izba, strecha. Ty vole, nič z toho tu už není. Skriňa tuto. A skapatá. Panvička. Fú, ten vrch drží len silou vôle. A tam ešte chcem ísť do riti. No ale veľmi opatrne. Totálne zarastené to už je, ale že brutálne. Tu som ešte chcel nakúknuť. Tam musím pod nohy pozerať. Ďalšia malá. Taká miestnosť Bojrel tu, na ktorý drží iba akože, tu je to prepadnuté zasa a tuto je zase nejaký akoby balkón. Akože, keby to bolo brutálne porobené, mohlo to vyzerať celkom, že dobre. No. Toto som videl, tie schody do neba, len mám obavy trošku. Ty kokos, to čo je toto? Aha, aké to ovednuté celé. To visí kus na drôte. Tam to cesta hneď, akože, ale je to zarastené brutálne. Tu sú tie schody ďalšie. A tu bude kde? To je zvláštny dom. Tu sa dostanem akorát, tak viete kde? Do Rítky. No, ďalej ani nejdem. Bol asi balkón, pekne prerastený vegetáciou. Ale hej, brr! Tu sa ide ešte vyššie. Ale tomu aj neverím. Tomu teda ako neverím. Také železo. Zohnuté aj tu. Ale, no, opatrne. Stúpim a na tieto schody. Čo je strop? To je strecha domu.
Aký bol toto dom? Ja som na streche. Extrémne to je krivé, mám taký pocit, ale to je strecha, tak asi za to bola v spáde. No, celé to je dáke. Sa natriasa tá strecha. Je toto možné? Čo toto bolo tam? Tu vegetácia rastie. Človek mohol oberať čerešne hneď z tohoto, z takého bazénika. Tu bola voda, to je trubka. Tam nejde, tam je normálne trubka, čiže tenka šla voda. To byl taký bazénik, toto robil nejaký fajn šmeker, tento domček. Škoda, že nedokončil, alebo aj dokončil, ale iba z časti, ale tak to dopadlo. Ty vole, človek, to je vysoké. Tamto ďalej, no, ešte prejdem. Tiež rozpadnutý, tam aj nejdem. Ty vole, no ako brr. Bojím sa, že to spadne všetko za chvíľu, také je to divné. Idem to len takto prejsť teraz do prčic. Patrne dole, ja pierdole. Že čo, jak a tak? No, extrémne. Schodol tu na akože brutálne. Také hrbr krížom krážom je to. Zvláštny dom. Trubka, čo to podopiera všetko, asi jediná. No ani to radšej opatrne. Sranda. Jak to tu vyzerá? Akože hrozne už. Veľký domisko. Rozlohou. Ale miestnosť mal dáka aj tu dole. Také to je divné. Aj to sa chodilo, alebo čo sa tu na oplotené to je? Z časti, z menšej časti. Prejdem takto. Ešte to humno povedať, alebo čo to tam bolo. To bolo divné. To možno bola nejaká obývačka s kuchyňou, alebo čo to mohlo byť. Fakt netuším. Ale bordel tu je fajný. Extrémny už, toto tiež dačo, sú len ťahy naukladané, ale nič. To je nič. Zvetraný celý dom. Extrémne. Tuto som ešte chcel nakúpiť také hubienko, lebo čo to tam je, ako je to už tiež extrémne rozpadnuté, hlavne tuto. To už je nič. Stĺp elektrický tady, samozrejme bez pripojky. Toto, čo to je? Fú, tu lieta pahmis. Fú, ja, koštiaľ. Je taký Macko, nevybehne. Macko, tu si? Tu je taký koštiaľ. Celá lepka. Lepka, celá kostra. No humno. Ale práve ani tam nejdem, som bojím, že to tam prepadne. Ešte môžem tuto prebehnúť popod. Či tam nie je nejaká pivnica alebo čo? Fú, tu lietam. Je spodek, naklonené masakrálne. A tu bol tiež taký dom alebo niečo. Tak toto sú najmä múry už. No nič, no, čo. Našiel som to, pozrel som to, není to také víťazstvo. Ale možno vás to, aj toto zaujme. Uvidíme. Ideme pomaly stať, ale to možno ešte idem takým dronom preletiť troška ponad, ak sa mi podarí. Aby ste mali predstavu, v akom prostredí sa to nachádza. A pôjdem stať to preč. Dobre. Zatiaľ čus.